Hasiči v piatok zasahovali aj v obci Dolná Streda. V plameňoch sa tu ocitlo zaparkované vozidlo. V piatok ráno, krátko po 3. hodine, sa plamene zahryzli do zaparkovaného osobného motorového vozidla v obci Dolná Streda. Po príchode sredeckých hasičov bola požiarom zasiahnutá motorová časť a interiér. Pri požiare nebola žiadna osoba zranená. Príčina vzniku požiaru je v štádiu zisťovania. Miesto udalosti bolo odovzdané zisťovateľovi príčin požiaru a polícii. Škoda na vozidle bola predbežne vyčíslená do 10 000 eur.